Pekný deň, vitajte pri ďalšom dieli podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou K sebe. Dnešný diel bude výnimočnejší, pretože tu nemám len jedného hostia, ale hneď dvoch. Tá prvá hostka, dáma, s ktorou sme si pre chvíľočku potýkali, je konkrétne Danka Sidorová ako psychologička. Ahoj, pekný deň. Ahoj. A zároveň tu máme aj rehabilitačného lekára Mariana Dúbkalu. Ahoj, Marian. Ahoj, ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme aj my, že ste teda prijali pozvanie. Podcast Na nervy rieši rôzne záležitosti. Mali sme tu aj depresie, týranie, úzkosti, všakovaké témy. Avšak chýbal nám tu doposiaľ taký, že psychosociálny prístup, ktorý vlastne súvisí aj s našim ľudským telom, prežívaním, možno nejakými chronickými problémami. Keď máme nejaké traumy, záležitosti takého psychického zdravia, pravdepodobne to môže súvisieť aj s našimi telesnými ťažkosťami. Ako funguje tento prístup? Tak ja by som možno začala, že nechcem asi rozprávať úplne len o traumách, aj keď tam je to možno teraz tak v popredí, hej, Gabor Maté a EMDR terapia, že sa veľa rozpráva o tele, ako sa trauma ukladá v tele. Ale ten biopsychosociálny prístup hovorí práve skôr o tom, že všetky v podstate nejaké symptómy, signály, choroby, veci, ktoré sa nám dejú, sú založené alebo sa dejú vo všetkých týchto oblastiach nejakým spôsobom. Hej? Že či už je to, že tam nejak vplývajú aj vzťahy, aj naše prežívania, pocity a rovnako aj nejakým spôsobom to telo. A nedá sa to tak jednoducho oddeliť. Takže ja by som asi povedala, že vlastne všetko, čo sa tam nejakým spôsobom deje, sa deje vo všetkých týchto oblastiach. Uh-huh. Či chceš doplniť? Ja by som možno ešte doplnil, že jednak to môžeme v tých oblastiach pozorovať a vnímať a diagnostikovať, že sa môžeme na toho človeka v tom ochorení pozerať aj z toho pohľadu bio, psycho, socio, ale zároveň aj v tej terapii môžeme postupovať rôznymi smermi. Hej, že to nie je len vlastne nejaký pohľad, ale ten terapeutický prístup môže byť práve aj z toho telesného alebo duševného alebo z toho spoločenského alebo z tých vzťahov vlastne z toho nášho sociálneho prostredia. Ja by som chcela povedať, že v 21. storočí vidím sama teda za seba osobne prvého lekára, ktorý nerieši len ten dopad. Napríklad ja som mala rok, dva dozadu veľké bolesti v oblasti krčnej chrbtice, potrebovala som chodiť na rehabilitácie a tak ďalej, brala som aj lieky, ale nikto neriešil ani z lekárov, ani možno z tých rehabilitačných ľudí, ktorí to mali na starosti, tú príčinu, že prečo mi to vzniklo? Ty to riešiš? Ako to vlastne súvisí tá psychoterapia s fyzioterapiou? Samozrejme, neriešim to vždy. Ja mám, pracujem v dvoch praxiach. Jedna je taká, že kde viac pracujeme spolu v rámci toho nášho zariadenia, tej synergie, a kde je viac času na to. Ja mám 50 minút na človeka alebo hodinu. A potom robím aj v ambulancii, kde máme zmluvy so zdravotnou poisťovňou a mám na človeka 10 až 20 minút kvôli tomu, že aby to bolo efektívne. A tam sa to nedá úplne riešiť. A ten systém je vlastne nastavený nejakým spôsobom to beží. A nie je to úplne jednoduché do toho zaradiť aj tento pohľad. Dá sa to, ale zároveň je to veľmi náročné aj psychicky pre človeka. Keď si predstavíte, že máte 30 ľudí za deň a s každým sa budete rozprávať o jeho psychických ťažkostiach alebo o tom, ako to má v rodine, tak sa to nedá úplne aplikovať. Hej? Takže za mňa, ja sa snažím to riešiť a už si myslím, že si vypracúvam taký nejaký model, kde to cítim, že tu možno nejaká cesta bude, hej, že takto poďme aj iným spôsobom. Ale nepovedal by som, že paušálne to všetci teraz potrebujú, hej, že niekto má bolesti krčnej chrbtice a poďme sa hneď baviť o tom, že čo všetko je za tým. Hej, že ani čo sa týka efektivity celkového toho pohľadu aj zdravotníctva, možno to nemá až taký význam. Hej, možno skôr o tých chronických ťažkostiach, kde práve sa nám tou medicínou nedarí nejakým spôsobom pomôcť tomu človeku a potrebujem hľadať iné cesty. Je? A častokrát sa to zabrzdí na tom, že už akože len dobré, že už iba užívate lieky alebo ambulancia chronické bolesti, nevieme čo ďalej vlastne s vami. A vtedy podľa mňa je také, že poďme sa pozrieť aj na tie ostatné stránky. Čiže tá chronicita je podľa mňa, kedy to vyvstáva. Alebo ešte druhá varianta je, kedy sú tam také tie aj v tom prvom kontakte také nejaké symptómy, že ten človek začne hneď o tom rozprávať, že tam je niečo sa mu deje v práci. A stále sa opakuje okolo jednej, hej, že my sa bavíme o krčnej chrbtici, ale on stále vlastne niečo rozpráva o práci. A už tam potom možno, že nás to navedie k tomu, hej, že poďme sa na to pozrieť aj trošku inak. Hej, že... Čiže vlastne tým rozhovorom možno ho niečo ťaží, tým pádom aj si to dáva pomyselne na tú chrbticu? Alebo aké sú príklady tých ľudí, ktorým viete pomôcť, Danka?
Je to asi ťažké takto povedať, že to je taká možnosť staršia ako ponímanie toho, že tak, keď ma boli chrbát, to znamená, že si toho veľa nesiem, hej? Uh-huh. A že to je také veľké zjednodušenie, lebo pre každého je to individuálny proces. Ale ako Majo hovoril, že často sú to práve nejaké chronické bolesti, chronické symptómy, že niekto z tých klientov, pacientov, klientiek, pacientiek navštíví 10 odborníkov a všetky testy ukážu, že nič tam objektívne není v tom zdravotnom stave. A často tí ľudia potom až vyhľadajú nás. Ale rovnako sú to napríklad, keď rozmýšľam nad nejakými prípadmi, lebo my ešte máme aj fyzioterapeuta a psychiatra v praxi, tak keď fyzioterapeut alebo Majo ku mne posielali niekoho, tak napríklad to boli aj ľudia po nejakých vážnych úrazoch, kde už po pôročnej práci neboli žiadne objektívne príčiny bolesti, ani toho, prečo by mala byť napríklad pohyblivosť menšia v tele. Mm-hmm. Ale bolo tam také nejaké zamrznutie, ktoré im signalizovalo, že tam deje možno niečo viac a vtedy oslovili mňa na spoluprácu. Hej. Alebo naopak, keď ja mám nejakých klientov, ktorí majú silné úzkosti, hej, a nedarí sa im ich zvládať na bežnej úrovni, nevedia sa o niečo oprieť a my na tom samozrejme nejakým spôsobom pracujeme, skúmame to, že čo to asi hovorí a čo môžu v živote zmeniť, ale niekedy to skúmanie v tom tele alebo tá opora v tom tele a posilnenie práve aj cez Majovú prácu, to dokáže veľmi dobre doplniť a urýchliť nejakú tú formu toho liečenia. Tak to sú len také príklady asi. Mariana, dokázal si aj zabrániť prípadnej operácii, že otočme to? Že nie, že mal som už veľa lekárov, absolvoval som operácie, stále ma niečo bolí, ale naopak predísť tej samotnej operácii, ktorá môže byť náročnejšia, napríklad, ja neviem, výmena kĺbu? Boli pacienti, kde sa podarilo veľa. Hej, že mal som napríklad jedného pacienta, kde mal už indikovanú neurochirurgickú intervenciu, to znamená, že operáciu chrbta. A podarilo sa nám, aj kvôli tomu, že boli dlhé čakacie doby, vlastne na vyšetrenie, podarilo sa nám ho stabilizovať. Ale zároveň by som to nehovoril, ako, že mne sa to podarilo. Hej, že ja som súčasť toho procesu a tam sa veľa vecí vlastne udialo aj iných, ďalších. A neviem, už možno aj skončil na tej operácii, ja sa vyslovene nevyhýbam operáciám. Práve ten biopsychosociálny model je taký, že to nie je teraz, že poďme to všetko riešiť cez psychiku, hej, alebo cez to duševné, ale poďme vlastne využiť tie najlepšie znalosti a skúsenosti zo všetkých tých odborov a dajme to dokopy. Hej, dajme to dokopy, či tento človek naozaj potrebuje tú operáciu, alebo mu tá operácia nepomôže, pretože tá príčina tej choroby je niekde inde. Hej. A myslím si, že tá fyzioterapia je aj o tom, že vieme predchádzať tým operáciám aj z dlhodobého aj toho, alebo nie fyzioterapia, rehabilitácia ako také v rámci prevencie, to je súčasť nášho odboru, čo sa staráme o tú prevenciu. A v rámci tohto by sme sa možno mohli baviť o tom, že či vieme predchádzať. A ja si myslím, že vieme, lebo tých operácií teraz je veľké množstvo a pred pár rokmi ich toľko nebolo. A vystalo z toho, že je aj tá možnosť. A žiaľ, už sa stretávam s tým, že mladí ľudia, keď sa bavíme o prevencii, tak už som mal aj taký názor od človeka, ktorý nemal ani 18 rokov, že to on sa o to starať nebude, že on si to nechá vymeniť v 40-ke alebo v 50-ke. Takže tá medicína nám poskytuje nejaké možnosti a zároveň niekedy je to také, že sa na ňu spoliehame a preto neriešime až tak tú príčinu a ten koreň. Lebo niekedy to môže byť naozaj náročné vlastne ísť, robiť nejaké zmeny v živote a niekedy aj vymeniť si klub, dá sa povedať, jednoduchšie, hej, že niečom. Ako vyzerá ten biopsychosociálny prístup v praxi, Danka? Keď za vami niekto príde, vieš to oddeliť, že OK, vy ste dobrý klient a vám naopak nevieme pomôcť. Stalo sa dobrý také klient, niečo? Zlý klient, to je taká, nemám celkovo moc rada dobrý, zlý. To tak niekedy nás brzdí. Lebo nie všetci možno potrebujú asi takýto prístup. Asi všeobecne v tej celkovo práci psychologickej, hej, je nejaká motivácia, ale to asi je u vás, taký asi základný nejaký faktor, hej, že keď niekto má chuť na sebe pracovať, lebo ako môj supervizor Ivan Verný hovorí, tak terapia není wellness. Mm-hmm. Ja to tak mám taký zážitok aj zo svojej, hej, lebo my povinne musíme chodiť do terapie nejaký čas. Tak je to asi tá motivácia, ten základný nejaký faktor. A zároveň niekde veríme v to, že možno nie pre každého ísť do takej hĺbky aj do tej telesnej, lebo často už tie telesné symptómy sú možno niekde na konci tých signálov, že naozaj sa niečo deje a pozri sa na mňa, vidí ma, a ako môže byť napríklad tá bolesť. Tak nie pre každého vrtať sa v tom a hĺbať v tom a snažiť sa v tom niečo nájsť je úplne dobrá cesta. Mm-hmm. Nie každý má na to kapacitu, zdroje, hej, energiu.
financie, hej, pretože my robíme súkromne, takže nikto z poisťovne to nezaplatí. Takže to je asi v takom tom, že niekto, kto možno cíti, že má tú energiu a chuť to skúmať a má na to asi aj nejaké zdroje a kapacitu, tak to je asi niekto, kto pre nás je perspektívny klient, s ktorým môžeme naozaj na niečom pracovať a niečo zmeniť. Kto viac využíva takéto ponuky? Sú to ženy alebo muži? Či 50 na 50? Ja mám viac asi ženských klientiek. Mám viac žien. Ale nemyslím si, že to tak je. Neviem percentuálne, neviem toto nejako. Tak ku mne chodí viac žien, ale ja neviem to úplne povedať, hej, že ja som žena, hej, po 30-tke a chodí ku mne veľa žien okolo 30-tky, 40-tky, hej, asi, alebo hej, 20-ničky, že to je asi aj tým, že kto ja som. Ale asi vnímam niekde, ja som to teda dlho nežila, 4 roky som teraz naspäť na Slovensku a vnímam niekde asi to, že tá stigma okolo toho, že muž ide si vyhľadať takúto pomoc, či už celostnú alebo psychologickú, je určite väčšia ako pre ženy. Že ženy trošičku majú to možno jednoduchšie v tom ísť nájsť tú podporu a zároveň niekde vnímam, nechcem teda uraziť mužov, ale že ušli už trochu dlhšiu cestu. Hej, práve na to narážam, že možno ženy sú emotívnejšie a neboja sa ukázať aj to vnútro a muži si tak povedia, ale však si vymením ten klub 40-ka. Je tak kultúrne podmienené, ale hej, že sme tak vychovávaní trošku aj hej, neviem, že čo bolo prvé. Ale že verím tomu, že pre mužov je ťažšie urobiť ten krok, že nakoniec prídu, že sa dlhšie odhodlávajú. Často ja mám takú skúsenosť. Aké sú výhody, prípadne nevýhody takéhoto biopsychosocio prístupu? Tak výhody sme asi povedali, ale ja by som sa k tomu vrátil, že možno, že ideme k tomu koreňu, hej, k tomu koreňu problému a že to bereme komplexne, nechceme utlmiť symptóm a môže nám to priniesť niečo obohacujúce pre toho človeka. Nielen ako keby znížiť, dajme tomu, bolesť alebo znížiť nejaký dopad. Hej. Chceme ho vrátiť do fungovania, ale zároveň možno dlhodobo, že pri tej liečbe iba neutlmujeme symptómy, tak býva recidíva. Hej. Človek nevyrieši vlastne tú príčinu. A to je aj, čo sa týka rehabilitácie ako pohľadu, hej, že sa snažíme viacej ľudí edukovať, ako to zmeniť. Hej. Ideme viacej vlastne ako keby k ním, do tej každodennosti, ako sa hýbu. Hej, že to tiež ovplyvní aj tie psychické procesy to ovplyvňujú. Takže tá výhoda toho, že môže to mať dlhodobejší efekt a výsledky môžu byť dlhodobejšie. A nevýhody aj to, čo Danka spomenula, jednak je to časová, že to je časovo náročné. A jednak je to finančne náročné, hej, že tento prístup psychoterapie ako také sú hradené aj zdravotnou poisťovňou do určitej miery. Neviem, ako to presne funguje. Tých psychoterapeutov zazmluvnených je menej, čo ja viem. Takže to je aj také, že finančne náročné. A človek, ako Danka vravala, musí do toho chcieť ísť. Musí mať jednak trošku byť otvorený vlastne voči tomu pohľadu biopsychosociálnemu alebo takému komplexnému. Takže tá nevýhoda môže byť aj to, že to môže byť náročné. Hej? Že to je možno aj to, čo od tých ľudí od toho odrádza, že radšej idú tou jednoduchšou cestou. Takže tá výhoda hlavná asi ten ekonomický efekt celkový a možno aj to, že človek sa posúva, že vidíme to ochorenie nielen ako niečo negatívne, čo sa nám deje, ale niečo, čo nám môže dať priestor na to, aby sme my mohli sa v niečom zdokonaliť, niečo sa naučiť, niečo sa môže udiať v živote alebo nás to niečom podporí, takže je to výhoda. Že niekedy aj tento prístup, mám ako príklad, že človek pracuje vo fabrike, kde je nespokojný, kde celý život, dajme tomu, chcel robiť niečo iné a príde mu bolesť. Prídu ťažkosti, má nejaké, dajme tomu, zobrazovacie vyšetrenie, nám sa diagnostikuje, objektivizuje, že áno, naozaj je tam nejaká patológia. A my keď mu tlmíme iba bolesti, či už analgetikami, teda liekmi, alebo aj tými našimi prostriedkami, nejakou fyzikálnou terapiou, tak mu istým spôsobom aj berieme vlastne tú možnosť, aby mohol niečo zmeniť v živote. Hej? A tá výhoda môže byť v tom, že keď ten človek vlastne má tú bolesť a možno pracuje s ňou aj iným spôsobom, tak môže zmeniť niečo v živote a môže mu to priniesť to, že dá výpoveď vo fabrike a začne robiť to, čo celý život potom sníval. Hej? Že to môže byť výhoda napríklad. Čiže tou psychoterapiou dokážu ľudia aj odblokovať niečo, v čom si myslia, že si neveria? Stáva sa aj také? Je to určite jedna z možností, ale ja to asi skôr vnímam tak, že niekedy sme práve tým, že do akej identity
sme sa dali, alebo aj tie možno okolnosti nás dotlačili, hej, že sme spojení, ja neviem, s tým, že ja som ten dobrý zamestnanec vo fabrike výkonný, ktorý podáva ten výkon a musím to robiť takto, tak je to hrozne úzka škulinka, do ktorej sa musíme zmestiť. A ten terapeutický proces, alebo to psychologické poradenstvo, to má možnosť ako keby rozšíriť to vnímanie samého seba a tým pádom sa v tom môžeme voľnejšie hýbať, hej? Že môžem byť aj ten, čo ide aj na penku, nevždy príde, lebo je vyčerpaný, hej? Uh-huh. Takže ja to skôr vnímam o takom ako rozširovaní, ako odstraňovaní. To je asi taký náš základný prístup totiž, že my neodstraňujeme tie symptómy, hej? Že, alebo nie je to ako keby náš primárny cieľ. Ale skôr sa ich snažíme skúmať, že čo nám hovoria a tým, že potom ten človek niečo zmení, tak sa možno aj odstraní ten symptóm. Ale nemusí to tak vždy byť, hej. Riešite aj rodové línie? Že je tam niečo zakorenené už z predchádzajúcich generácií? Že dokážu sa aj toto odstrániť určitým spôsobom? Rodové línie sa riešia pri základnom vyšetrení lekárskom, kedy sa berie rodinná anamnéza. Uh-huh. A je tam opäť ten biomedicínsky pohľad v rámci genetiky, v rámci toho, že vieme, že je prenos alebo môže byť prenos určitých ochorenia skôr predispozícia na určité ochorenia, takže to sa rieši v medicíne a minimálne by sa malo na to prihliadať. Ja to vnímam ako niečo, kde môžem sa pozrieť na to, že moji predkovia niečím trpeli a ja v rámci prevencie, v rámci prístupu k sebe sa môžem pozrieť na to, že aha, tak toto má asi nejaké slabé miesta, tak budem si na to dávať pozor. A že to je možno nejaká hranica moja, že kde to ochorenie môže prísť. A viem potom, že sa musím viacej vlastne vyladiť v tomto systéme. A ja, nie u každého, samozrejme, ale pýtam sa aj na to, že čím trpeli rodičia, starí rodičia. Príde mi to úplne ako bežné z toho nášho medicínskeho pohľadu, takže takýmto spôsobom áno, genetika, a neviem, možno nazvať, či je toto, či som vám dobre odpovedal, že či sú to rodové linie, čo ste mysleli, ale... Áno, minimálne aj po tej fyzikálnej, ale aj po tej psychosomatickej možno stránke. Tam sa to asi, myslím, že v psychológii to je tiež teraz taký väčší boom, že tiež skrz asi aj tú traumu, aj viacero výskumov teraz už dokazuje, že to môže ísť až niekoľko generácií dozadu, niektoré tie ťažkosti alebo nejaké to nastavenie tej rodiny a rodinná história. A dokonca ja aj celkom vnímam, hej, ale to je asi taký môj osobný pocit, ja neviem povedať, či to tak naozaj je, ale akoby táto naša súčasná generácia možno 30-tníkov sa veľa sa nám deje veľa vecí aj na tej ako keby celostnej rovine alebo aj psychickej rovine. Možno aj za to, že tie naše generácie predtým nemali kapacitu a priestor to riešiť a zažívali veľa ťažkých vecí, hej, ako prvú, druhú svetovú vojnu. Hej, počas čiže komunizmu. Na psychoterapiu ani nebol veľmi asi priestor. Jasné, nebolo to ani tak ani populárne a nebol na to ani priestor, lebo museli sa snažiť prežiť, hej. A máme také zimomriavky, keď to hovorím, lebo si myslím, že to je fakt silné, že sa to teraz ako keby veľa tých vecí odkrýva. A ja mám skúsenosť, že keď robíme s nejakým hlbším zážitkom, tak sa klientom vyjavujú určite z ich detstva, ale že sú to až fakt také niekedy silné veci, keď sa nám to podarí. Hej, asi tak fakt uvedomujem, že mám veľmi silné zimomriavky, lebo sú to také silné zážitky s tými klientami, keď sa tam naozaj objavia niečo, čo nevieme úplne uchopiť a nevieme úplne, s čím to súvisí. A až keď začneme možno ísť do rodinnej histórie, že čo sa tam všetko udialo, hej, a to sú fakt, tam skoro každý má nejakú takú silnú vec, hej, minimálne pri generácii našich starých rodičov. Čo napríklad, nemusíme hovoriť mená v rámci GDPR, ale také niečo konkrétnejšie. Tak napríklad som viackrát riešila, ale to je možno niečo také, čo sa opakuje, hej, tak to poviem asi, pretože je to všeobecný príklad, tak napríklad nenaplnené vzťahy partnerské, hej, zo strany žien. A že súčasne potom klientka v súčasnosti má pocit, že alebo nie to úplne vedomé, hej, ale dostaneme sa k tomu, že nejaká jej časť má pocit, že ona nemôže mať naplnený vzťah a žije roky v nenaplnenom manželstve, dajme tomu. A dostaneme sa k tomu, že vlastne po nejakej ženskej línii už niekoľko generácií, hej, nebolo, buď boli v tyranských vzťahoch alebo v dosadených vzťahoch, lebo sa to tak povedalo, hej. A že niekde sa dostaneme v nejakom zážitku k tomu, že tam príde nejaký hlas alebo nejaká časť, teraz to nemyslím nejak ako patologicky, ale skôr v rámci cvičenia nejakého. Že vlastne ona má pocit, že si to nemôže dovoliť, pretože tým zradí tú rodinu, že ona bude mať ten naplnený vzťah. A potom sa na tej hranici ako keby toho, že ako si to dovoliť a prečo a ako s tým hlasom pracujeme. Čiže je možno, že to berú ako egoizmus, že keď ostatní trpeli, tak ja nemám na to, aby som bol v živote môže šťastný? Byť aj to. Hej, môže byť určite aj to. Sú to väčšinou rôzne tie, hej, ktoré sa tam objavujú, ale určite aj to, že ja na to nemám nárok, lebo ich zradím skrz to, že budem na seba myslieť, tak môže byť aj to.
My sme spomínali už tie anamnézy. Kedy za vami prichádzajú ľudia, že potrebujú pomoc? Kedy je ten čas vyhľadať odborníka? Lebo niekto si to neuvedomuje a možno to potrebuje. A niekto možno príde a vy mu poviete, veď pohode si. Ahoj. No, chodia ľudia, čo ja mám niekedy pocit, že si myslím, že to oni dokážu zvládnuť. A chodia v rámci prevencie. A to si myslím, že je tiež super. Hej? Že možno to nemusí byť úplne že lekárske vyšetrenie, ale mne to príde veľmi dobre, že tí ľudia už práve aj v rámci tej genetiky, že chodia, že ja, moja mama, moja stará mama mala toto, mala takéto ťažkosti a prídu a chcú vlastne urobiť niečo pre seba. Hej? Takže to. A potom ja v ambulancii, čo sa týka toho, že ako pracujem, tak riešim aj bežných ľudí, nie len v tom, že hneď sa pozerám na to, alebo bežných ľudí. Nepozerám sa na to hneď, že to musí byť psychosomatické. Hej? Ja sa porozprávam s tým človekom a zistím od neho očakávania, že či on chce mať náhľad vlastne na to viacej. Ak chce, tak potom zapojíme do toho aj psychológa, psychoterapeuta. Hej? A potom vlastne oni častokrát prichádzajú s bolesťou. Hej? Že je tam bolesť, ktorú oni nevedia vyriešiť a chcú sa na ňu pozrieť. Veľa z nich chce cvičiť. A pri tých cvičeniach, alebo pri práci s dýchom, alebo s rôznymi inými, pri manuálnych vlastne teda technikách, to znamená, že cez ruky, keď pracujeme, v rámci tej manuálnej medicíny, tak sa tam niečo vyvstane, môže tam niečo sa ukázať, hej, že tam je nejaký pocit, nejaká emócia. A buď to vieme spracovať akože spolu, že ten človek je, že to môže prísť, odznieť a je to v poriadku, aj sa uvoľní svalové napätie, alebo zistíme, že to je nejaká veľká téma, ktorú nevieme spracovať. Ja nemám psychologické vzdelanie, ani psychoterapeutické, takže ja si tam snažím sa držať takú hranicu, že toto ešte áno, dobre, toto ako pôsobím ako rehabilitačný lekár. A potom im navrhnem, že viete čo, že to je taká veľká téma, vnímam, že to má aj také rôzne presahy, že by ste mohli mať benefit, aj keby ste šli k inému odborníkovi a tam už potom vlastne spolupracujeme spolu. Hej, takže. Ale to, že kedy prichádzajú, tak tá bolesť je najčastejší. Hej, ten taký výkričník, ten symptóm. A to, že si nevedia, hej, že človek si nevie doma pomôcť sám, že si to natiera, alebo odľahčí, alebo čo si, alebo skúšal aj cvičiť, ale nejde mu to a potrebuje nájsť tú cestu aj v rámci. No je to super, že niekedy veľa chceme sami, ale v rámci tej interakcie už v tom rozhovore sa veľa deje. Hej? A už len ten rozhovor, keď sa my o tom vlastne porozprávame, že čo sa tam deje, tak už veľa tam vlastne my zistíme v rámci tej anamnézy, hej? Že čo to všetko môže byť. Ale ten človek sa nevie sám porozprávať. On potrebuje tie otázky práve. Hej? Takže tá bolesť, ako odpoveď. Že. Danka, Mariana, hovoril teda dýchové cvičenia. Tie sú taký špeciálny možno cvik, kedy uvoľňujú to aj napríklad herci, hej, pred samotným stresom, keď majú vystúpiť na javisko, to je také bežné. Ale čo je v tom špecifické, napríklad v rámci možno rozhovoru alebo nejakých iných cvičení, ešte v tomto biopsychosocio prístupe? Tie dýchové cvičenia, ja mám k ním taký ambivalentný vzťah, to musím tak povedať, lebo tým, že úzkosti a panické ataky a tieto ako keby nejaké problémy a ťažkosti, tak klientky s tým často chodia. A je menšie percento, ktorým dýchové cvičenia v akutných fázach pomôžu. Hej? Mm-hmm. Že tam je to často také, že niekedy to ešte tú hyperventiláciu podporí a zhorší to ten stres. Mm-hmm. Takže ako keby dlhodobý nácvik tých dýchových techník v tom kľudovom stave, to si myslím, že je veľmi dôležité na už aj prepojenie sa s tým telom. Ale čo ja vnímam veľmi zásadné na tých vlastne telesných technikách, ktorým sa aj Majo venuje, je práve práca s tými, tým ako tak oprav, lebo ja to budem teraz zo svojho postoja hovoriť, ale tým, že často, lebo ja vlastne som vo výcviku procesorientovanej psychológie, kde sa zameriavame aj na telo. Hej, ale moje vedomosti o tele nie sú také rozsiahlé, hej, ako lekárske a tam to niekde proste končí a my môžeme síce vyskúmať, že čo nám ten symptom signál hovorí, ale tam vlastne ja už niekedy skončím a nedokážem tú oporu v tom tele tak s tými klientmi dobre vytvoriť, ako to robí Majo dýchom alebo už pracou s tými nejakými svalovými reťazcami a on ešte používa reflexné polohy, to si myslím, že je zaujímavé povedať, tam práve urobiť tú aj telesnú oporu, nielen ako keby vzťahovú, na ktorej ja viem pracovať, alebo nejakú, hej, duševnú oporu, ale že tú telesnú vedia naozaj tak chalani dotiahnuť u nás, tak to je pre mňa také dôležité. Čo majú ľudia robiť v rámci prevencie? Lebo vy ste ešte tesne pred našou diskusiou išli do lesa sa len tak prejsť. Mm-hmm. Čiže vy nielen o tom hovoríte, ale možno to aj sami aplikujete do vášho života?
V rámci prevencie, ja by som to tak rozdelil, že sú to vlastne tie nešpecifické, nejaké tie podporné systémy, to v rámci aj tej prevencie, keď nemusím vyhľadať špecialistu na to, aby som vedel, že čo mám robiť. Alebo sú tie špecifické, kde môžeme pracovať vyslovene s konkrétnou nejakou časťou. A v rámci tej prevencie si nájsť možno aj, že to, čo potrebujú. Že vnímať svoje potreby. Nie? Že niekto potrebuje viacej zrýchliť, niekto potrebuje viacej spomaliť, že niekomu viacej vyhovuje telesné cvičenia, kde ide viacej do sily. Hej? Že, čo sa teraz aj v tých výskumoch ukazuje, že napríklad ten silový tréning, ja som ho tiež kedysi tak zaznával, ale že veľa výskumov ukazuje, že napríklad pri depresii, že je to veľmi efektívne, že použiť aj silový tréning v rámci nejakej komplexnej terapie. Ale ja to mám tak, že to môže byť čokoľvek, to môže byť kreativita, to môže byť tvorenie. Málo tvoríme podľa mňa, málo vytvárame, že či už si zoberiem niečo, si nakreslím, alebo spievam, alebo tancujem, že ten pohyb vlastne nemusí byť taký, že aha, tak to trikrát denne presne toto spravíte. Ale vlastne, že ako telo, čo si telo pýta, že toto sme podľa mňa zabudli tak nejako vnímať a potom sa spoliehame na také, že všeobecné poučky, že všetci sme rovnakí a všetci potrebujeme trikrát denne 30 minút chôdze v tomto tempe. Hej. Pre niekoho je to super, je to dobré, lebo inak by nevedel vlastne vôbec, dokonca pre väčšinu. Hej. Ale potom je tam takéto, že si sadnúť a si tak navnímať, že čo ja vlastne teraz potrebujem. Hej. Že ja potrebujem že iba si posedieť a dívať sa do blba, hej, v rámci toho, aby som sa dostal k sebe, alebo potrebujem ísť vonku si zabehať, alebo potrebujem ísť na plávareň, alebo potrebujem sa porozprávať s niekým, hej, že, takže toto si nájsť, že dokážeme zabezpečiť pre seba a zároveň, aby nás to neničilo, ako napríklad možno alkohol, hej, myslím, že to je niečo, čím sa veľa ľudí reguluje aj v našej spoločnosti, aj je to zaužívané, je to tolerované. A zároveň to môže byť destruktívne a veľakrát je, že sa regulujeme niečím, čo nás vlastne ničí na inej úrovni. Marian spomínal alkohol, vy tým pádom riešite aj takéto problémy? Nie sú to len ľudia s nejakými možno úzkosťami, depresiou, ale vyslovene aj s takouto diagnózou? Hej, je to také, že mám pár ľudí, ktorí riešia závislosti. Ja nemám úplne ako špecializáciu, ja proste robím s dospelými klientami. A tým, že aj tá procesová práca má širší záber, tak verím tomu, že klienti, ktorí potrebujú ten prístup, aj prídu. Takže mám pár klientov, ktorí pracujú so závislosťami, ale určite sa na to nešpecializujem. Uh-huh. Možno Ondro, ktorý s nami robí, ktorý vlastne má psychiatrické vzdelanie, hej, a zároveň je psychoterapeut, tak trošičku viac je v tejto oblasti doma. Takže tam sa s nimi aj radím. Ale ja s nimi skôr potom procesujem už ten život, ktorý si nastavujú potom. Je to výhradne vo forme rozhovoru? Ja pracujem aj telesne. Mm-hmm. Hej, aj to možno je strašidelne, si teraz uvedomujem, keď to poviem nahlas, hej, ale že tam môže byť aj niekedy nejaký dotyk, kontakt, hej, pracujeme v nejakom pohybe, používam viacero metód, práve aj tým je tá procesová práca možno taká špecifická, hej, alebo aj ten samotný vzťah vôbec s tým klientom, s klientkou je nejaká forma alebo nejaký nástroj, ktorý sa tam vytvára, lebo tie veci sa v tom vzťahu dejú. Ako klient si má vás objednať? Najprv si objedná rehabilitačného lekára a potom psychologičku, alebo naraz sa to dá, alebo najprv sa porozprávať a až potom budú tie cvičenia? Všetko je správne. Dá sa to z rôznych strán, hej, ale častejšie mám pocit, že klienti, s ktorými pracujeme, lebo my máme aj separátne tie praxe, hej, že niektorí ľudia chodia len k niektorým z nás, ale väčšinou, keď už sú to nejakí klienti, s ktorými robíme všetci, tak prídu skôr s tými fyzickými problémami, lebo tam je asi tá menšia stigma, že idem k fyzioterapeutovi, idem k lekárovi a potom tam vznikne ako tá spolupráca, alebo neviem, jak ty to vnímaš, Majo? Je, že sú také dve rôzne cesty. Jedna je od tej práce s telom, k tomu, že sa nám tam ukáže nejaký ten symptóm a sa nám to ponúkne, že môžete to aj takýmto spôsobom riešiť. Alebo je tá druhá cesta, že v tej psychoterapii sa tam môžu objavovať nejaké telesné symptómy, opakovane. A tam môžeme využiť práve aj tú už našu odbornosť, že my vieme viacej robiť vlastne s tým telom, vieme možno tú biomechaniku tela nastaviť, vieme pracovať so svalovými reťazcami, s dýchom, s postojom. Takže vlastne od nich potom idú, ale
je to tak, ako to človek cíti, hej, že nemáme špecifický postup a keď potrebuje, že ho ťahá vlastne, že potrebuje psychoterapiu, tak ide tam a môže celý čas mať len psychoterapiu a sa to dokončí a nepotrebuje ísť pracovať s telom. Hej. Mm-hmm. Alebo to potrebuje vyriešiť na fyzickej úrovni, naučí sa cvičenie, dostane sa to ten problém, aj keby bol, dajme tomu nejaký, že sa môže, všetky problémy sa môžu zobrazovať aj v psychike, hej, aj v tom sociálnom svete, či sa vám stane zranenie, tak vždy vás to ovplyvní, sa tam vyplaví strach, hej, agresia, čokoľvek, hej, pritom, a ovplyvní to ľudí, ktorí sa o vás starajú, takže to je jedno, hej, že vždy je to vlastne vo všetkom. Takže tam sa to môže dokončiť na tej fyzickej úrovni a človek funguje ďalej, hej. Nemáme takú, že teraz my sme nejaké, že potrebujeme to riešiť na všetkých úrovniach, my nepotrebujeme, ale keď človek potrebuje, tak je to v poriadku. Je to v poriadku a môžeme, sme tu. Vlastne. Tie cvičenia sú ľahké, lebo ja si predstavujem nejakú kombinovanú jogu, stojím na hlave, prizabijem sa, alebo to zvládne naozaj každý starší, mladší jedinec. Lebo vy ste také športové typy, ja si to tak pripadám s tými chrumkami pomyselne jediac, že neviem, či by som to teda dokázala. Ja, mne to príde také vtipné, že športové typy, lebo ja som športový typ, ale vlastne tie cvičenia, čo robím, majú sú pre mňa utrpenie, lebo to sú také pomalé, na malých svaloch, ktoré neviem, že mám. A okay. Hej, tak to je akože z takého skoro laického pohľadu, keď ako keby, lebo my sme si samozrejme veľa vecí na sebe skúšali, keď sme spolu začali robiť. Takže to je fakt ako o mnoho náročnejšie pre mňa ako silový tréning. Vážne? Že to je akože väčšie utrpenie. No, nemusí to byť utrpenie, ale je to také zaujímavé, že oni aj iné mozgové centra sa zapájajú pri tom pomalom pohybe. Že keď ideme v tých automatizmoch a ideme, že ideme niečo zdvihnúť a robíme to tak, ako to vlastne bežne robíme, tak to robia niektoré tie zapojenia v mozgu. A keď ideme tak, že ideme vlastne, akože máte urobiť naozaj, že pomaly plynulý pohyb a máte ísť dlho. A máte v tom dlho byť a máte byť vlastne dlho v tom, že aj s tým, že čo pri tom, dajme tomu, vnímate, cítite, tak to môže byť ťažké. Hej? Ešte ti nikto nevynadal? Hej, vynadali mi, no a skôr tej ambulancii, kde robíme cez poisťovne. Tam si to máš dovolí. Hej, ale tamto nevyužívam až tak, lebo tam není na to ten priestor. A to som chcel ešte povedať, že tie cvičenia, oni sú rôzne, že ja pracujem inak, ako pracuje Martin Kasman, čo je fyzioterapeut u nás. A to je aj super, že tam je, že to není teraz, že my teraz robíme presne túto techniku, hej. Máme určite nejaké tie balenia tých techník a ako Danka hovorila, ja robím aj s dýchom, ale keď vidím, že ten človek vlastne, že sa mu spúšťa stresová reakcia, ako náhle iba sa povie dých, tak ja nejdem s ním s dýchom, nebudem s ním robiť, ale vyskúšam niečo iné, hej. A niekedy robíme úplne jednoduché veci, kde človek vlastne iba sa naučí alebo naučí, iba dosadne do tela a zistí, že dých a státie je jednoduchá činnosť. A zrazu sa cíti v sebe dobre. Hej, a to je taký dobrý výsledok. Takže myslím si skôr, že ľudia sú, keď odchádzajú, že menej majú tendenciu nadávať a skôr sú takí spokojní, keď odchádzajú od nás. Tak vo všeobecnosti, keď ľudia očakávajú ťažký deň, verím, že nikto nie je taký zaneprázdnený, aby si nenašiel minútu na seba. Existuje nejaké rýchle cvičenie, ktoré môžeme predviesť aj pre divákov, poslucháčov, prípadne našich? My sme tak rozprávali, hej, zvažovali sme, že akú náročnosť alebo hĺbku zvoliť. A ja to nechám asi na Maja, lebo veľa takéto vlastne základné vnímanie seba je taký ten úplný základ, hej, však chalani aj učia niekedy vlastne, alebo učia skoro všetky ľudí chodiť a dýchať, čo sú také bežné základné, veci. Hej, základné, to veľa ľudí nevie, podľa mňa. Vrátane mňa nášho psychiatra, že nás to museli tiež trošku učiť. Takže vlastne preto sme vybrali také cvičenie vôbec sa dokázať vnímať a že čo sa mi všetko deje, že to je možno aj taký úplný základ, že odkiaľ to celé zobrať. A by som k tomu ešte možno doplnil, že to, že nevieme vlastne stáť a dýchať, to je taká dobrá vlastne téma, to je vlastne to aj taká tá stigmatizácia z toho, že vystri sa, nejde mi to, hej, že o čom to všetkom je vlastne, aj to vystretie, hej, že sú tam ten postoj náš a ten dých a to svalové napätie, to všetko súvisí vlastne s tými, jednak s tým genetickým, čo sme dostali, do vienka a jednak s tým, že aké máme zážitky, aké máme skúsenosti, aké máme aktuálne pocity. Hej, na to je veľa, veľa výskumov, ako to ovplyvňuje aj to, ako stojíme. A keď je raz človek, poviem príklad, hej, že mladý človek s koliózou, ktorý je v tom domácom sociálnom prostredí úplne submisívny a príde na vyšetrenie a on pomaly aj nemôže nič povedať, lebo vlastne jeho rodičia všetko hovoria za neho a ani ho nepustia k slovu.
tak sa tam darmo budeme sa baviť o tom, že a kričia na neho vystrisa, hej, že on sa nemôže vystriť, lebo on sa nemôže prejaviť. Hej, a to je, o tom sa tak aj povedať, že jasné, robíme aj na tej fyzickej úrovni, pracujeme na tom, ale možno si uvedome niekedy aj o tom, že čo je za tým, aký je za tým pocit, aký je emócia, hej, že prečo sa nám to nedá vystrieť, prečo nás to ťahá stále dopredu, hej, prečo nás to, tá druhá väčšina ľudí riešime, hej, že sme ohnutí, že potrebujeme sa vystrieť, hej, ale že prečo nás to všetkých vlastne ťahá do tohto, hej, že potrebujeme viacej zo seba, byť za sebou vydýchnúci, hej, že čo vlastne nejaká je tam potreba. Takže možno aj to, čo sa týka nejakého takého rýchleho cvičenia, tak by som možno doporučil aj to, že sa iba zastaví v tom, kde som. A ja mám z jednej takej, z takých dýchových techník, je taká jedno krátke cvičenie, alebo skôr uvedomenie si na štyroch rovinách, že v tom momente, ako som, že si uvedomím, že kde mám svalové napätie, uvedomím si, ako dýcham, to znamená, že kde ten dých ide, aký je rýchly, či nie som v strese, hej, že či nemám povrchný dých. Uvedomím si, môžem si uvedomiť, aký mám pocit, hej, že ako sa cítim teraz, čo je pre našu kultúru celkom akože náročné, hej, že toto keď poviete pacientovi, že ako sa cítite, tak veľmi ťažko. A pritom, keď sa spýtate dieťaťa, alebo že pracuje s tými emóciami, že tam je to bežnejšie. Čiže tam máme ten pocit emócie. A ešte myšlienkový tok, že čo mi ide hlavou. Hej? A toto môžeme využiť kedykoľvek, hej, v rámci zastavenia. Že ako dýcham, aké mám svalové napätie, aké mám pocit teraz v tele a aký mám myšlienkový tok, že čo mi ide hlavou. Hej? Že možno toto ako také najjednoduchšie. A možno potom zistím, čo potrebujem. Hej? Na základe toho, že to nebude také, že teraz sa budeme učiť špecifické dýchanie, kde 4 sekundy nádych, 4 sekundy zádrž, 4 sekundy výdych. Čo je tiež super, mám to rád, ale veľa z tých dýchových technik ide presne takto, hej? Že takto sa má dýchať. A to je potom aj tá nefunkčnosť, čo Danka spomínala, že tie dýchové techniky možno na tú úzkosť až tak nefungujú. Sú kontraproduktívne. Môže byť kontraproduktívne, hej? Preto ja... by som sa vyvaroval tomu, že teraz poďme robiť nejakú techniku, ale poďme vlastne sa učiť pozorovať seba, svoje napätie. Hej, že aké mám, že iba vstúpiť na chvíľočku do toho, že keď mám napätie, aký mám dých, aký mám pocit, čo mi ide hlavou. A možno si to vyskúšať. Môžeme si to vyskúšať? Môžeme si... To chceš s nami vyskúšať? Áno, áno, lebo rozprával si teda tie 4 faktory. Mm-hmm. Čo keď sa zaseknem pri poslednom, že ako sa cítim, keď si poviem, že vnútorne, že čaká ma náročný deň. Existuje nejaká formulka, veta, ktorá mi povie, áno, si na pláži, máš sa fajn, okolo sú tučňák, keď tam nie si Africká ťažko. Republika, veď práve, že čo potom, lebo tam sa zaseknem a neuvoľním sa aj tak. Hej, a nemusí byť cieľom vždy sa uvoľniť, hej, že niekedy možno tým skenovaním môže byť, že si poviem, že ako sa cítim a zistím, že mám v bruchu napätie a všimnem si, že tam mám to napätie a tam to začne aj skončí, hej. Že nemusí byť vždy cieľom z toho, že ja sa teraz potrebujem uvoľniť, ale môžem sa možno spojiť s tým napätím, chvíľu si ho všimnúť, aké je, kde všade je. A trošku si možno, hej, predstaviť, že čo tam to napätie robí. Ale neznamená to, že ho musím okamžite uvoľňovať. Niekedy to je aj tá cesta k tomu, iba tá pozornosť vlastne častokrát uvoľní to napätie. Hej? Že to netreba vlastne teraz, že niečo s tým robiť, ale iba to pozorovať. Hej? A keď ste s tým a možno máte aj taký nejaký súcit k sebe a možno viete aj nejakú techniku, ktorú viete potom už použiť, že už keď si to všimnete. Väčšina tých ochorení, alebo už, že máme nejakú fyziologickú reguláciu, kde sa hýbeme. A oni niekde začínajú. Ale my častokrát si ich uvedomíme, až keď to je úplne prestrelené, niekde ďaleko. Hej? A my keď budeme schopní to ochorenie, alebo to, čo sa nám deje, vnímať v tom, že je to tu, a iba to možno budeme pozorovať a možno si iba vydýchneme, tak možno za chvíľočku to bude tu a nezistíme to až tu. Hej? A možno aj špecificky, že už viem, že dajme tomu, že aha, tak ja mám moje slabé miesto je šia, hej? Že ja potrebujem vlastne pracovať s tou šijou. Tak budem vnímať, že kedy sa mi zvyšuje to napätie, hej? Vo vzťahu, keď idem sem natáčať podcast, alebo keď sa s niekým rozprávam, s konkrétnym človekom, iba to možno pozorovať, hej? Že aké to je, a možno sa vedieť zastaviť v tom, aj v tom, že keď sa to deje priamo, hej? Že sme z tej stresovej reakcii a že iba si to uvedomiť, aha, však ja som v napätí, hej? Že niekedy to stačí. Danka, minútový rýchlokurs, načrtla si tu nejaké cvičenie, tak poď na to. Tak možno by sme si mohli dať tak spolu, že si skúsme také vnímanie seba na chvíľu. Poďme si možno aj posluchači, ty už si tak pripravila na to. Hej, a ja tak odporúčam zavrieť na to oči, aj keď ja neviem, sa to môže na kamere zatvárať oči. No, skúsme. Dobre. Aha, aj tak... povieš koľko, hej? Či nepovieš?
Nepoviem, kľudne si iba zavrime oči na chvíľu a možno si dajme iba čas vnímať, že ako sedíme. A môžeme si tak odskenovať, že kde máme kontakt s tou podložkou, na ktorej sedíme, alebo ak niekto aj leží. Alebo šoferujeme, aby sme... Ale inak upozorňujem pre vodičov, nezatvárajte oči, ak počúvate nás podcast, toto vynechajme. To si pustíte doma, možno v kľude, alebo keď budete niekde sedieť. Aha. A môžeme si tak prejsť to telo úplne od vrchu hlavy až po špičky na nohách postupne a skúsiť si všimnúť, že čo tam vlastne všetko je. Či tam nemáme nejaké napätie, alebo nás niekde niečo ťaha. A ak také niečo nájdeme, tak si môžeme chvíľu len zamerať na to a skúsiť si na to zamerať pozornosť. Len sa na chvíľu všimnúť, dovoliť si to cítiť. A viem to aj pustiť von? Ako by si to chcela pustiť? Ja mám taký pancier pomyselný napríklad, že to vypustím, zamknem a už ďalej to nejde do mňa. Wow. To znie tak užitočne, ten pancier. To je taký obranný mechanizmus, ako používajú policajti, keď majú nejaké futbolové zápasy. Hej, a ten pancier môžeš kľudne si iba predstaviť naozaj, že ho máš a dovoliť si ho aj mať na chvíľu. To nemusí byť len zlé. Super. Hej, možno si môžeme všimnúť, či máme nejaké myšlienky v hlave, či nám niečo beží. A čo nám beží. Marian, ty vyzeráš celkom vyrovnaný. Prepáčte, že vám do toho vstupujem. Kľudem, môžeš. Hej, a to je možno aj taký základ, že ja myslím, že niekedy sa naozaj len spojiť s tým telom a uvedomiť si, že na čom sedíme a kde sedíme, tak je to taký možno základ za... Sa tak ukludnila, jak som to urobila. A mňa prešla taká energia, taká pozitívna, taký hrejvý pocit, že výborne môžeme ísť do ďalšieho dňa. So styčnou hlavou. Hej, že aj toto je taký základ. Som chcel ešte na to zareagovať, že díky, Nikol, že si povedala o tom vyrovnaní, lebo ja si tu robím aj takú korektívnu skúsenosť. Ja som mal veľké stresy zo skúšok a zo všetkého a toto bolo pre mňa tiež taký akože výzva, že ísť do toho. A že mať schopnosť teraz, že to zažiť aj, že sa tu človek môže uvoľniť a že tu môže takto byť, tak je to super. A že to niekedy stačí vlastne na to uvoľnenie napätia, že to, čo sme dajme tomu zažívali ako stresové, tak zrazu môžeme zažiť, akože to môže byť v pohode. Hej, že... Takže díky. Tak verím, že Marian Dobkala vás inšpiroval ako rehabilitačný lekár a takisto psychologička Danka Sidorová. Prajme vám veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení v tom, čo robíte. Verím, že tu nebudete ako hostia posledný raz. Držte sa. No a ak sme vás zaujali, tak určite sledujte podcast Na nervy, ktorý realizuje televízia v jej spolupráci s platformou K sebe, ktorá združuje psychologov. Moje meno je Nikol Richterová a moja maličkosť tu bude opäť o 2 týždne. Pekný deň.